O hlúpej žene. Nieveru každému sa pošťastí dobre oženiť, a tak opäť raz akýsi chudák prišiel k hlúpej žene ako slepé kura k zrnu. Tá ho neraz do zúfalstva privádzala svojimi hlúpymi otázkami. Mužiček môj, načo ti je múka tam hore na padláši a ešte aj toľko bravčoviny a slaniny v komíne? Nuž vieš, ženička moja, z tej múky vymiesiš cesto, keď bude treba, a slaninka nám omastí kapustu, aby išla ľahšie dolu hrdlom s haluškami. Mužiček môj, a čože schovávaš v tom starom hrnčeku pod našou posteľou? Nuž vieš, ženička moja, to sú tekvicové jadrá. Keď pôjde tá dielto hrnčiar, vymeníme ich za nový hrniec. Vymotala sa tento raz z pravdy klamstvom hlava rodiny. V starom črepe totiž boli schované peniaze, o ktorých nechcel prezradiť svojej prostoduchej polovičke. Na druhý deň mužíček odišiel za robotou a prikázal ženičke, aby mu vyčistila a vysušila háby a všetko dala do poriadku, kým sa domov večer vráti. Ledva vytiahol pety z domu, už sa odkiaľ si vynoril hrnčiar s plným vozom štrngotajúcich hrncov. Len čo ho milá žena zazrela, vytiahla spod postele hrniec akože s tekvicovými jadierkami a v mihu ho s majstrom vymenila. Ten zbadal peniaze a po reči poznal, s kým má tú česť, nelenil. Hádam aj polovicu tovaru naskladal pred chalupu a s bohatou plácou pakoval sa preč. A ženička dobre, že od radosti z kože nevyskočila, aký vraj dobrý obchod urobila. Nepáčili sa jej však hrnce na hromade. Začala ich po jednom nastokávať na koli v plote. Najmenší ostal bez svojho kola, nevošiel sa na plot. Hlupaňu pochytil srd a okríkla sa na tie ponastokované hrnce. Pomknite sa, pomknite, či nevidíte, že tento chudáčik maličký, táto sirotka už nemá miesto? Hrnce však ani nehlo. Sedel každý na svojom kole ako hluchý. Ako ináč, veď hrnce majú odjak živa obe uši deravé. Gazdina schmatla palicu a po chvíli stála po členky v črepoch. Ani jeden hrniec neušiel svojmu nešťastnému osudu. Až na ten maličký, ktorému našla miesto v samotnom strede plota a s úľubou sa pozerala na dobre vykonanú prácu. Keď už sa dosť vynadívala, zašla do kuchyne, zobrala meso a slaninku z komína a všetko zaniesla do záhrady. Tamto porozkladala na hlavu kapusty. Čo by do 10 napočítal, neostalo po dobrotách ani masná koštička, lebo sa psiská hneď pozbiehali z celej dediny a každý odišiel s hojným kusom v papuli. Darmo sa veru gazdina oháňala palicou. Iba vlastného bundáša za uši zavliekla do pivnice, priviazala k čapu na studni a vyhrozila sa mu okrem palice i rečou. Tu budeš na reťazi a v chládku za pokutu. Ledva to doriekla, pes sa vytrhol i s čapom. A s ním samozrejme i víno tieklo potokom zo suda. Ženička vybehla po múku a celú ju miesila do tej drahej potopy. Opäť sa spokojne pozerala na svoje dielo a spomenula si, že má mužovi ešte šaty vyčistiť. Ako jej kázal rozum, povinášala z komory všetky kabáty, nohavice, kamizoly, čiapky, širice, kabanice i bundy, namočila ich, namydlila a poskladala do prania. Najprv nasypala popola, uvarila v kotle vodu, potom všetko vypláchala, vyžmíkala a povešala na plot.
Veď už aj tak bol prázdny. Keď sa mužiček vrátil uťahaný z roboty, hneď mu bežala v ústrety a vo svojej prostoduchosti sa mu pochválila, čo všetko stihla, kým bol preč. Chudákovi sa aj posledné vlasy na hlave postavili dubkom. Mal čo robiť s tým svojim pokladom. Najskôr žene vynadal, čo to do nej vošlo, a potom sa pokúsil vysvetliť, no iba mávol rukou nad márnou robotou. Rozbehol sa radšej za majstrom hrnčiarskeho cechu, že aspoň s ním ešte urobí poriadok. Sám bežal napravo a ženu poslal naľavo. Kto vraj skôr zbadá prefíkanca, ohlási sa druhému krikom. O chvíľu už počuť zo ženinej strany taký vresk, že sa aj ten posledný maličký hrnček na plote začal povážlivo kymácať. Hoj, hoj, mužu, chytro pobehni, ja už mám toho pľuhavca. Muž behal, až sa mu za petami prášilo, a keď pribehol k žene, zbadal, že tá pod krkom drží strašiaka v poli. Jajaj, že bože, to je už do porazenia s takouto hlúpou oštarou, nešťastne lamentuje neborák. V tomu zrazu čosi príde na um. Hneď na oko starostlivým hlasom začne vykladať, že sa vraj blíži vojna s Turkom a že aj ženy budú musieť ísť do boja. Hodila sa mu žena ešte viac popletená okolo krku. Od strachu jej tak drkotali zuby, že ledva rozumel, čo drmolí. Vytušil však, že ho prosí, aby ju tak schoval, aby ju nikto nenašiel. Iba to chcel počuť. Zdrapol ženičku pod pazuchu, zatiahol ju do hory, vykopal jamu a zahrabal tak starostlivo, že jej iba hlava spod zeme trčala. Ba aby predišli odhaleniu, ešte jej aj tú machom poprikrýval, listím obsypal a nakázal, aby ani nemukla. Medliaci ruky pri pohľade na hromádku, pod ktorou sa schovávalo jeho nešťastie, obrátil sa na pete a trielil domov, až sa mu za krpcami suché uhličie preháralo na popol. Žena neborka trčala v hore, naozaj ako nejaký peň. Zrazu počuje blížiace sa hlasy a vidí mihotavé svetielko. Čo čert nechcel? Lebo aj na neho si v strachu spomenula. Boli to zbojníci. Vracali sa zo zboja s bohatou korisťou. Keď prišli až ku nej, zastavili sa a vodca hovorí. Tu si môžeme peniaze rozdeliť. Aby sme lepšie na zlato videli, položme ho na svetlo na peň. A to bolo, ako isto tušíte, hlava nešťastnej hlupane. O chvíľu už na pažiti cinkali peniaze a zbojníci sa pustili do rátania i delenia nakradnutého lupu. Keď boli v najlepšom, akési bolestivé jajkanie ich odkiaľ si zblízka prekvapí. Jajaj, jajaj, jajaj. Sprvo ti iba zdúpneli, no potom im zlé svedomie a veľký strach podurkali nohy do zajačieho úteku. Keď zaskakoval do tej húšťavy, čo mu bola najbližšie. A vy už iste dobre tušíte, že to jajkala zakopaná žena. Bodaj by nie, keď jej horúci vosk stopiacich sa sviečok tiekol poza uši až dolu k pleciam a ona sa nemohla uhnúť. Jednoducho mátožné jajkanie a nečisté svedomie urobili zbojníckym chúťkam na ten večer koniec. Ale ani mužíček nemohol doma spokojne obsedieť. Aj v ňom sa čosi pohlo, lebo mal tú svoju rád, i keď ho nieraz hlúpým rozumom do galiby priviedla. Schytil sa ako podstrelený z postele
a už bol v hore na nešťastnom mieste. Ale kdeže nešťastnom? Keď ho žena zbadala, jojkanie zmenila na radostný krik. Hľa, mužiček, veď ja som ti tu viac peňazí zarobila, ako som predtým na hrnčekoch prerobila. Keď videl hromady zlatých peňazí, razom zabudol na všetko zlo. Vyhrabal ženu a takmer ju na rukách znovu preniesol cez prach domu. Nelenili, nakúpili si zaň múku, víno, bravčovinku i slaninku, bajinové oblečenie a ešte novú chalupu. Potom si šťastne žili, až kým všetko zlato nepomíňali. No keďže ho mali toľké hromady, možno kde si šťastne žijú a míňajú ho až podnes.